Plasty. Stretávame sa s nimi doslova na každom kroku, ale zamyslel sa niekto niekedy nad tým, čo to vlastne je? Poďme sa spolu pozrieť na tú ich fascinujúcu cestu, od úplne neviditeľnej molekuly až po, často až po skládku. A skúsme zistiť, či ten ich príbeh naozaj musí končiť ako obyčajný odpad. Takže, poďme pekne od začiatku. Čo sú to vlastne tie plasty? Používame ich každý jeden deň, dotýkame sa ich, ale čo sa naozaj skrýva za týmto slovom? Práve táto odpoveď je povedzme kľúčová. Pomôže nám pochopiť nielen ich úžasnú silu, ale aj ich najväčší problém. Dobre, aby sme plasty naozaj pochopili, musíme sa ponoriť hĺbšie. A tým myslím naozaj hlboko, až na úroveň, ktorú voľným okom ani nevidíme. Pozeráme sa na ich molekulárnu abecedu, lebo presne tam sa skrýva celé to tajomstvo ich vlastností. Všetky plasty majú niečo spoločné a to je, že sú to polymery. Čo to znamená? No, predstavme si to ako takú obrovskú, naozaj gigantickú molekulu. Je to vlastne reťaz, ktorá je poskladaná z tisícov malých, stále sa opakujúcich článkov. Tie voláme monomery. A presne táto štruktúra im dáva tie ich super vlastnosti, od pružnosti až po, povedzme, extrémnu pevnosť. A teraz sa podržte, lebo ten rozdiel je naozaj ohromujúci. Molekulová hmotnosť takého polymeru môže byť až 10 miliónov. To je ako by sme porovnávali váhu jedného mravca s váhou obrovskej veľryby. A práve tento gigantický, priam neuveriteľný rozdiel vo veľkosti je dôvod, prečo sa plasty správajú úplne inak ako bežné látky, ako napríklad voda. A práve v dĺžke toho reťazca je celý ten vtip. Predstavte si to takto. Krátke reťazce znamenajú krehký alebo dokonca tekutý materiál. Ale ak tie isté články pospájame do naozaj dlhých a pevných reťazcov, zrazu dostaneme ten odolný a húževnatý materiál, ktorý všetci poznáme. A čo je na to zaujímavé, je fakt, že táto, povedzme, magická hranica, kedy plast začne byť naozaj užitočný, je niekde medzi 40 až 80 tými článkami. Tak fajn, chémiu máme za sebou. Poďme sa teraz posunúť ďalej. Ako sa z týchto neviditeľných molekulárnych reťazcov stane napríklad stolička, na ktorej sedíme, alebo fľaša, z ktorej pijeme. Ako sa vlastne z tej teórie stáva reálny produkt? V podstate celá tá cesta od molekuly k hotovému výrobku má 3 hlavné zastávky. Prvý krok – základné technológie vytvoria surovinu. To sú často také malé plastové guľočky, ktorým hovoríme granulát. Druhý krok – pridružené technológie, tie tento granulát zoberú, rozstavia ho a vytvarujú do finálneho tvaru. A nakoniec tretí krok – doplnkové úpravy. Tie dodajú výrobku ten posledný šmrnc, farbu, potlač, jednoducho finálny vzhľad a funkčnosť. A tu sa dostávame ku kľúčovému deleniu. Máme tu termoplasty, tie sa dajú opakovane taviť a tvarovať, ako taký vosk. Preto sa spracovávajú napríklad vstrekovaním do formy. A potom sú tu reaktoplasty. Tie, keď raz stvrdnú, už svoj tvar nezmenia. Sú ako upečený koláč, už ho nepretvárate. Preto sa pri nich používa skôr lisovanie alebo laminovanie. Dobre. Už vieme, čo sú plasty a ako sa vyrábajú. Poďme sa teda pozrieť, kde všade na ne v našom svete narazíme. A ako príklad si zoberieme jedno odvetvie, kde by to možno na prvý pohľad málo kto čakal, nábytkársky a drevársky priemysel. Áno, presne tak. V modernom nábytku sú plasty takým tichým, neviditeľným hrdinom. Odolné povrchy stolov, tie ochranné pásky na hranách, ktoré chránia dosky pred poškodením, až po tie skryté, ale o to dôležitejšie súčasti, ako sú rôzne kovanie či úchytky. A to pohodlie, na ktorom sedíme v kresle? Hádajte čo? Áno, to je často polyuretánová pena, ktorú všetci poznáme ako Molitan. A keď sa pozrieme na to globálne, na celý trh s recyklovanými plastmi, tak jeden sektor úplne dominuje. A sú to obaly. Dokopy, či už potravinárske alebo nepotravinárske, tvoria takmer 70% z celého trhu. A to nám jasne ukazuje, kde vzniká ten najväčší objem plastového odpadu. A tým pádom aj kde leží tá najväčšia výzva, čo sa týka recyklácie. Každý jeden materiál má svoju životnosť a plasty samozrejme nie sú žiadnou výnimkou. Ale práve tá ich sila a odolnosť je zároveň zdrojom ich najväčšej environmentálnej výzvy. Poďme sa teraz pozrieť na proces, ktorému hovoríme starnutie. Čo je to starnutie? No, v podstate je to taký pomalý, ale nezvratný rozpad materiálu. Pod vplyvom slnka, kyslíka, tepla, plast postupne stráca svoju silu, farbu a stáva sa krehkým. Je to ako také neustále, pomalé hrdzavenie, ktorému sa jednoducho nedá vyhnúť. A kto je hlavný viník?
Veľmi často je to práve slnko. Energia, ktorú so sebou nesie UV žiarenie, je totiž taká silná, že dokáže doslova rozbíjať tie chemické väzby, ktoré držia polymerné reťazce pohromade. Je to vlastne taký neustály, tichý útok priamo na srdce toho materiálu. A tento citát to vystihuje úplne perfektne. Ukazuje, ako rôzne veci vplývajú na rôzne materiály. Zatiaľ čo UV žiarenie poškodzuje povrch väčšiny plastov, taký ozón vo vzduchu je mimoriadne agresívny napríklad voči gumám. Vytvára v nich hlboké praskliny, ktoré naozaj pripomínajú sloniu kožu a vedú až k úplnému zničeniu toho materiálu. Takže čo sa stane s plastom, keď doslúži? Keď sa jeho cesta končí, je to len obyčajný odpad, ktorý zaťažuje našu planétu, alebo sa môže stať niečím novým? Toto je jedna z najdôležitejších otázok, ktorým dnes čelíme. A tu sa dostávame k tomu najväčšiemu paradoxu plastov. Presne tá vlastnosť, pre ktorú ich tak milujeme, tá ich neuveriteľná odolnosť a trvalivosť, sa stáva obrovským problémom, keď sa ich život končí. Príroda si s nimi jednoducho nevie dať rady. Kam teda smeruje všetok ten plastový odpad? V podstate má 3 hlavné cesty. Môže skončiť na skládke, kde sa nerozkladá celé storočia. Napríklad taká fólia stratí za 2,5 roka len zlomok percenta svojej hmotnosti. Druhá možnosť je energetické zhodnotenie, teda spálenie a výroba tepla či elektriny. A tá tretia, najlepšia cesta je samozrejme recyklácia. A aj pri samotnej recyklácii máme 2 hlavné prístupy. Ten prvý je mechanická recyklácia. To si môžeme predstaviť ako také pretavenie starého kovu. Je to najbežnejší spôsob, ale materiál s každým cyklom trošku stráca na kvalite. Potom je tu chemická recyklácia a to je už úplne iná liga. To je ako keby sme rozobrali starý dom na pôvodné tehly a z tých istých tehál postavili úplne nový moderný dom. Je to oveľa náročnejšie na energiu, ale výsledkom je plast, ktorý je na nerozoznaní od úplne nového. A toto všetko nás privádza k jednej finálnej otázke, ktorá tak trochu mení celý pohľad na vec. Musíme sa na tie obrovské hory plastového odpadu pozerať len ako na problém, ktorého sa treba zbaviť? Alebo sa na ne môžeme pozerať ako na cenný zdroj surovín pre budúcnosť? Práve odpoveď na túto otázku možno definuje, ako bude vyzerať náš svet.